Čiže, čaute ľudia, dneska si tam pri novom videjku. No, vlastne aj prvom možno. Dneska si zahráme My Little Universe. Podľa mňa topka hra. Čiže, wow, sme tu na nejakej planéte. No tak teraz to dáme do rakety. Ideme asi preč. Wow. Za mňa celkom pohode hra. Určite odporúčam. Niekde sme sa spawnli. A to znamená, že toto video bolo skúšobné. Určite by som ho Určite už ho nebudem dávať. Čiže dovi.